Ahojte, idete si so mnou pozrieť, čo som si kúpila v Havlíkovej apotéke. Bola som tuto u nás v Bratislave, v Auparku, v kamennej predajni. A teda bola tam veľmi milá slečna, ktorá mi poradila, aj keď som vedela, po čo idem, lebo som išla po tento krém Zázrak na akné, ktorý mi zachraňuje teraz momentálne moju pleť. A fakt mám krajšiu pleť. No a teda kúpila som si tam, chcela som len krém, ale kúpila som takto celý set, lebo ma to vyšlo aj finančne lepšie. A mám tam teda 30 ml krém, teda Zázrak na akné, 30 ml sérum na akné, maska rúžový Il, 30 ml a teda je tam 50 ml bylina, hydratačná voda a vitaminová bomba na odlíčenie. Ideme si to teraz spolu pozrieť. No a vyzerá to nejako takto, krásne zabalené. Tak ako prvé tam mám teda samotný krém Zázrak na akné. Som fakt s ním spokojná, môžete ho používať ráno aj večer. Sú tam všetko bylinné zložky, prírodné a veľmi, veľmi mi pomáha. Ako druhé je tam toto sérum na akné, má sa to teda používať lokálne, iba na vyrážky. Som na to veľmi zvedavá, toto nemám vyskúšané, vlastne všetko nemám vyskúšané, iba ten krém, ale som na to veľmi zvedavá, takže to vám potom dám vedieť a verím, že ma to zachráni. Ako ďalšie tu mám teda rúžový Il, 3-minútovú masku, môže sa to kľudne ráno alebo večer, len teda 3 minúty a normálne to zmyť. Potom tu mám túto bylinnú hmlu, hydratačnú vodu. Je to teda pleťový sprej a povedala mi slečna, že to môžem kľudne používať aj ako fixátor na make-up, takže na to som veľmi zvedavá, vyskúšam a uvidíme. No a ako posledný produkt tam bola táto vitaminová bomba, čo je teda odlíčenie. Som na to veľmi zvedavá, lebo fakt majú brutálne produkty, sú prírodné tie produkty, všetky obsahujú proste bylinné zložky. A veľmi sa mi páči aj tie názvy a celé to balenie a to prevedenie, vyzerá to fakt super. No a ja som na to veľmi zvedavá, takže dávam určite vedieť, ak by ste išli okolo kamenného obchodu alebo kľudne aj na e-shope, keď sa tam nejako dostanete, tak si popozerajte, sú tam fakt super veci a naozaj ten krém mám už druhé balenie, takže určite odporúčam. Je to za mňa super kozmetika. Páči sa mi proste celý ten koncept a ešte to aj funguje. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!